Dobrý deň, priatelia. Dnes som sa vrhol na ďalšiu hru od Fredáča. Tentoraz je to 5 nocí u Fredáča 3. Kde tu vidíme zhnitého zajaca. Zeleného zajaca. Ten sa volá Springtrap však. Poďme sa teda na neho vrhnúť. Hororová atrakcia. To neznie dobre. No teda. Prvá noc, hej? Tu už nemám také veci ako baterku, ani masku. Kamoško, to nechápem. Oh. Dobre. Zatiaľ sa tu nejako nič nedeje. Poďme sa ešte na ventilačky. Kamo, už je 5, kde sú? Čo je toto? Stále nič? Počkej, pozriem sa. Hi. Ahoj. Sa reálne nič ide. Čo bolo? Moc ľahké, kamo. Do it, bro! That's do it, bro! That's do it, bro! Čo sa deje? Minihra? Fredač. Niekto tu ide. Error. Nemôžem ísť za ním. Prečo nemôžem ísť za ním? Fialový chalan nás roztrhal. Kamo, čo mám robiť? Čo sa tu deje? Čo je to za zvuk? Je to normálne, že akože ten zvuk, ktorý mi tu bude vždy hrať, ako v tej dvojke, čo som sa zlákol zase. Ja sa bojím, že tu nič nie je. By som sa ani nemusel bať, ale proste sa bojím toho, že tu nič nie je. Čo mám robiť? Video error. Video error. Video error. Čo teraz? Čo teraz? Video error. Balbo dojci! Nie, to som nechcel, Mal som dať kameru. Rýchlo. Chod preč, prosím, nechod tu teraz. Ventilačka, dobre, rýchlo. Takže keď tam mám video error, tak to mám vypnúť, hej? Lebo sa mi tam zjaví nejaký chalan. Dobre, už tomu chápem, to je v pohode. Haló. Čo mám robiť? Čo mám robiť? Kamo, predo mnou je ten Springtrap! Čo mám robiť? Čo teraz? Už ide. Co? Ako sa mám zbaviť? Počkej, máme 5. Je to skipne. Asi sa budeme sa asi pozerať na tej kamery, hej? Do tých kamer sa budem pozerať. A ak sa asi nepozrieme doľava, tak nás nevyskočí. Čo bolo? Nie, ja som tam niekoho videl. To bol niekto. Prečo je tá noc? Prečo je tá hodina taká dlhá? Áno, let's go! Tretia noc. Sme goated. Dobre, teraz sme bunny. Teraz sme banner. Aha. Tak ideme Nie. On nás teraz zabije však. Hej, tu je ten roztrhaný Fredač. Hell nah, bro. Yo ass geeky, bro. Teraz sa otočíme a na nás vtrhne. Áno, do tretej noc, hej. Dobre, naša taktika asi bude, že sa bude pozerať do tých kamier. Hej, ja ťa tam vidím, Springtrap. Ty vypadni. Už vypadlo, aha, to nie je dobre. Kde máme toho parchanta? Však nie je predo mnou. Kamo! To nebolo na... To kto je? To nie je dobre. Zatvor to! Už ide za nami! On ide za nami! Ja sa neotočím doľava, kamo, on už je pri nás. Ventilation error. Nie.
Ja sa neotočím. Otočíme sa tam, priatelia? Dobre, otočíme sa. Aha, nikto, dobre. Vytleť sa. Dobre, takže ten Fredáč nám asi len sabotážuje tieto veci. Tie systémy. Dobre, to máme. Choď! Preč! Zase! Tam je! Choď! Mám sa na ňo pozerať? Vypadni! Kamo! Ja tie ventilácie si mám nechať zapnuté, lebo oni tu potom budú prichádzať, nie? On niečo také hovoril, že nechaj tie ventilačky zapnuté, lebo potom budeš vidieť šialené veci, chábre. Nie! Ešte jeden na mňa vybavne. Minulé sme mali len jedného, toho Baumboja. A Springtrap sa to tam na nás chcel vybavnúť. Ale no tak! Choď preč! Choď niekde. Akože nie ku mne, nechoď ku mne. Choď preč. Tvrdú noc, že by sme ešte dali, ja som goated. Ja som the go... Foxy! Ty parchant! Nie. To čo bolo na tej obrazovke? To čo tam bol? Čo tam je na tej obrazovke? Oh! Nie! Nie! Je 5 ráno! Áno! Áno! Dobre, rúžový týpek, poď nás roztrhať. Dobre, error, hej, teraz ideme späť, poď, hej, roztrhal nás. Poďme. Zase tam je. Zase tam je. Ten malý zmrt. Kamo, stačí, prestaň mi sabotážovať všetky veci. Sa to začalo, Nero? Video error. Počkej, není tam. Stále tam stojí, kamo. Si trapný, hej? Nie, vieš čo, nie si trapný, hej? Nie, nech... Kamo, mu práve poviem. A on zmizne. Oh! Nie! To je zase ten Ona... Nie, nepozerám sa na neho, Ja sa na neho nechcem pozrieť. Nie! Kamo! Nie! Springtrap! Kamo, mali sme štvrtú noc! Ty jeden zbabelec! Kamo, nie, viac už nejdem nikamo. Hell no. Fortnite balls, I'm gay.